RTVS uvádza Bez kožušteka. Pes Dunčo veselo pobehuje v košiari pomedzi pasúce sa ovce. Pred kolibou hrá Jano na píšťalke a Bača na fujare. Obďaleč za kríkom sa hanblivo schováva ovečka. Bača, a neviete, čo sa stalo tej ovci v kúte ohrady? Je čas obeda. Lúbožiatko, nechce žrať. A len sa skrýva pred ostatnými. Za to jej kolegyňa paličkami hltavo konzumuje čínske rezance. A Bača. Joj, to je smutný príbeh. Chcela sa zapáčiť baranovi zo susedného košiara. A čo je na tom smutné? Však všetky ovce po ňom letia. Fintia sa ako herečky. Pretrčajú pred webkamerou a posielajú mu svoje fotky po internete. Dotyčný barán frajersky listuje na svojom laptope. Jano, ale táto ovca sa nafotila trochu ináč. Ako ináč? Všetky fotky sú rovnaké. Joj, ale táto ovca sa nafotila bez kožúšteka. A nedávno si za kolibou ovečka holiacim strojčekom oholila kožuštek až do pol pása. Odfotila sa mobilom a ihneď obrázok poslala baranovi frajerovi. Len čo sa snímka objavila na jeho obrazovke, tak ju okolo idúci baran preposlal ostatným. Nejaký baran to našiel a poslal všetkým po internete. A teraz si tú fotku na sieti pozerajú všetci. Jedna dokonca vyprskla malinovku. To bola tá s rezancami. A teraz sa jej smeje celý košiar a ona chúďa s tým už nevie nič urobiť. A tak sa rýchlo bežala schovať za kolibu. Lebo raz, keď dáš niečo na internet, už to odtiaľ nedostaneš. Tak to je naozaj smutný príbeh. Fotka bez kožúšteka. A kde tú fotku nájdem? Bača mu pohrozil prstom. Pred košiarom sa horár preberá fotkami v mobile. Nedávajte na internet žiadne fotografie a videá, kde ste v plavkách, v spodnej bielizni alebo máte odhalené časti tela. Môže ich niekto zneužiť alebo vás osmiešniť. Je tam aj jeho jazvečík v plavkách. Psík sklopil uši a hanbí sa pred horárom.